svojmu bohatstvu. Boh ma v tomto čase povolal, aby som zvestoval príchod jeho syna na našom tela Mesiáša. A hľad čujte, čo mi zvestuje Pán Boh. Hľa Panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel. Ľud, čo kráčal v tmách, uzrie svetlo sveta. Nad tými, čo bývajú v krajine tieňa, zažiari stretne. Spina Jeselovi učí radosť a z jeho koreňov výhonov vykvitne. A spočíne na ňu duch Pánu, duch múdrosti a rozumu, duch rady a sily, duch poznania a bohabojnosti. A naplní ho bázeň pred Pánom, nie podľa zdania očí bude súdiť, ani podľa počtia karať, ale v pravde bude súdiť maličných. Sú naozaj zvláštne slova. Meno má Gabriel, navštíviť s posolstvom zem zvanúr Izrael. Tam čaká Maria, mestečku Nazaret, syn sa jej narodí, vykúpi celý svet. Boh našich predkov, Boh pravca Abraháma, Izáka a Jakuba, zošli na zem svojho Mesiáša a vyslobodil svojich verných. Mária, Mária. Kto to hovorí? Veď nikoho tu nie. Zdravosť Mária, milosti plná. Kto si? A čo to má znamenať ten zvláštny Som pozdrav? Mária, našla som nás u Boha. Počneš a dorodíš syna a dáš mu meno Emanuel, čo znamená Boh s nami. Rodím syna? Ale veď ja muža nepoznám. A čo by na to povedal môj snúbenec Jozef? Neboj sa, Mária, nech Svätý zostúpi na teba. Jeho otcom bude Boh. Aj tvoja príbuzná Alžbeta počala syna v starobe. Moja teta Alžbeta, ale veď o nej sa hovorí, že nemôže mať deti. Mária, ale veď Bohu nič nie je nemožné. Prijímaš teda toto Božie volanie? Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Bože, čím som si zaslúžila toto veľké Božie požehnanie? Veď ja nie som tomu hodná. Mala by som to ísť povedať Jozefovi. Sníval, že príde kráľ a knieža, čo získa trón. Ten pocit ho dávno hrial a pomáhal kráčať tmou. Len niekoľko rôčkov, niekoľko zím, čo na čele s kráľom izraelským si zem mocou získa premôže Rím, ten sen mu bol nádejou. Tak úžasne málo od Boha chcel, tak príšerne nízko hľadal svoj cieľ, že hoci sa díval, neuvidel a naďalej kráčal tmou. Mária, To som Jozef, si sa vrátil z trhu? áno, a nesiem dobré správy. Na trh prišli cisárovi vojaci a hlásali jeho rozkaz. Ale takých rozkazov tu už bolo, veď na to nie je nič hrozné. Tentokrát cisár vymyslel ščítanie ľudu. Každý sa má dostaviť do mesta, z ktorého pochádza jeho rod. Jozef, nebuď nervózny, zas ti príde zle. Pozri, na to nie je nič hrozné. Pôjdeš do mesta, dá sa zapísať a vrátiš sa. Ale nie je to také jednoduché, Mária. Máme sa dá zapísať s celými svojimi rodinami. No, ale veď to zvládneme. Boh sa o všetko postará. Veď toto je Boží syn. Idem na históriu o svetku a ty sa tiež priprav. Dobre.
Mária, poď, už je čas. Už idem, Jozef. Jozef a Mária v Betlehemu kráčajú. Čo skoro noc bude, nocľah však nemajú. Tu je dom, možno ich pustia do dverí. Klopu, čakajú. Hej, máme otvorené. Ďalej sa sputujú, inde sa opýtať. Nie, máme plno. Nikdy ich nevzali. Čo teraz? V maštálke budú spať. V tej maštálke na sene Vianoce začali. Kristus sa narodil, spievajte mu chválu. Dívajte sa, bratia, ako nebo horí, niečo sa divného v Betleheme tvorí. Zanechajte ovce stáda, veď nad nimi Pánov vláda. Na nebi sa hviezda jasným svetlom jaká. Oznamuje svetu narodenie Pána. Poďme teda krokom smelým privítať ho srdcom celým. Chlapi, aj vy ste prišli za tým novým kráľom. Aj mne sa v noci, keď som spal so svojimi ovečkami, zjavili anjeli. No ja som sa vám tak nalakal, že som nevládala ani stať. Len som pozeral, no veľa som toho nezapočul. Lenže mám ísť do Betlehema. Mne anieli oznámili, že v Betleheme sa narodil Spasiteľ, nový židovský kráľ. No a prečo potom stojíme pred touto chudobnou mašťalou? Nemali by sme ísť do mesta? Veď sa tam určite v niektorom paláci narodilo to dieťa. Pozri sa hore, vidíš tu jasnú hviezdu? Svieti práve nad touto maštálkou, tak asi sme tu správne. No, aby sme si boli istí, môžeme sa spýtať tamtých vznešených pánov. Prepáčte, vznešený páni, že obťažuje. No tuto s kamarátmi hľadáme nového kráľa. Neviete náhodou, či by sme mali ísť do mesta, alebo sme už na mieste? Aj my ho hľadáme. Na východe sme nazerali hviezdu, ktorá hlasuje narodenie výnimočného kráľa. A tá nás zaviedla až sem. Zastavili sme sa aj v Jeruzaleme, u kráľa Herodesa. No v kráľovskom paláci sa žiadne dieťa nenarodilo. Preto nás jeho radcovia poslali do Betlehema. Práve tak nedávne proroctvo. A keď sme vyšli z Jeruzalema, hviezda sa nám znova zjavila a priviedla nás sem. A vy ste kto? My sme tu naši pastieri. Svoje stáda pasieme na betlehemských kopcoch. V noci nás obudilo veľké svetlo a spev anjelov. Ohlasovali narodenie nového kráľa, záchrancu izraelského národa. No a tak sme zobrali svoje dary a prišli sme sa mu pokloniť. A vy ste kto, vznešení páni? Sme králi z východných krajín. Hviezdy nám prezradili, že narodenie dieťa bude výnimočné. Tiež nám priniesli dary. Veď na prázdno sa nepatrí chodiť. Ja mu nesiem zlato, ten symbol toho, že on bude kráľom neba i zeme. Ja mu nesiem kadidlo. Jeho stúpajúca vôňa poteší dušu a premení žiaľ. A to bude aj jeho úlohou na zemi. Potešovať dušu a premeniť žiaľ na radosť. A ja zase mu nesiem mirhu. Je to vzácna nás, ktorá zmierí každú bolesť a zacelí každú ranu. Presne tak, ako on. No, naše dary sú veľmi chudobné. Ja som so sebou zobral len krčak čerstvého mlieka. Reku, nech sa dieťatko napí. Pri rýchlosti, ako som sa ponáhol, som zobral len kožušinku, aby mu nebolo
sa tam pro malé janiatko, aby sa dieťatko malo s kým hrať. A z toho sme mali ostať vonku, aby sme sa nezahambili týmito podobnými darmi. Nie je dôležitá veľkosť a hodnota darov. Ale to, či ich dávate zo srdca a pre radosť. Tak tu už nepostávajme a poďme sa pokloniť novému kráľovi. V lese sa nám narodila a do krásy vyrástla, potom prišla veľká chvíľa, peločka sa roztriasla. Kto prišiel, kam ma vezie, vedel roni slzičky, ale hneď ju smutok prešiel, cíť teplo ihličky. Vetvičkám sa veľmi páči táto skvostná paráda, zlatá reťaz, zlaté vlasy, všade dobrá nálada. Na princeznu podobá sa s veľkou hviezdou na čele, páči sa aj táto krása, Vianoce sú veselé. Ľudia sa tom budia, málo kto má všetkých doma. A preto sa vymysleli také sviatky, aby každý zabudne strachne spiatky, aby každý, koho stále cesta láka, spomenul si, že ho niekto iný čaká. Vymávala si tisícky snov a spávala si s bábikou, čas vianočný musel ísť, tajne od nás pre Ježiška lísť. Dávno máš za sebou ten čas, bábiky spávať viac nedávaš. A poznávaš život tak úžasne nový, no túžiš písať list Ježiškovi. Nestálo by ňou len pár malých riadkov, nech stále tu je mama a tatko. Nech príde práve ten, vedieš, ktorý viac nekoňa. Dávno máš za sebou ten čas, bábiky spávať viac nedávaš. A poznávaš život tak úžasne nový, ja dúfam, že list sa rýchlo tam dostal, ak stále chodí nebeská pošta. A ak smiem tiež niečo chcieť, nech ti neublíži zlý svet. 4 sviečky na adventnom venci. Tak ticho, až bolo počuť, ako sviečky začali hovoriť. Prvá vzdychla a povedala: volá sa Miera. Moje svetlo síce svieti, ale mne ženy nedodržujú. Jej svetielko bolo čoraz menšie, až nakoniec úplne zhaslo. Svetlo druhej sviečky zakvítalo a povedala: volá sa Viera. Ale som zbytočná, ľudia nechcú nič o Bohu vedieť. Nemá teda cenu, aby som horela. Nemám zavial miestnosťou a aj toto svetlo zhaslo. Potichu a smutne sa k slovu prihlásila tretia sviečka. Volá sa láska, už nemám silu, aby som horela. Ľudia ma odsunuli na stranu. Vidia len sami seba, ani iných, ktorých by mali mať radi. A zhasla i tretia sviečka. V tom vošlo do miestnosti dieťa. Pozrel na sviečky a povedal: vy predsa musíte horieť a nebyť zhasnuté. A skoro sa rozplakal. Neboj sa, povedala štvrtá sviečka. Zakiaľ horím ja, môžeme aj ostatné sviečky rozsvietiť. Volá sa nádej. A dieťa odpalilo štvrtej sviečky zápalku a rozsvietilo ostatné. Každý z nás by mal v sebe živiť svetlo nádeje, mieru, lásky a viery. Veselo strší, až sa ti zdá, že tu dnes nekalo prší, zlatý dážď okolo jasný. Iskričky z prskávky v dlani ti hynú, jedna ti vypadne na najbliž skúnu. A je už však aj keď už zhasí. Stromček plakal, keď ho vzťali, poranili poviazaný. Nebolo v tom zlosti. Stromček, či ešte smutno je ti? Pozri, šťastné tváre deti a plot od radosti. Uspávanku ponúkajú, ústa šeptú, ciepkajú, odbeľom zdobianou. Oči sa už zatvárajú, srdce otvírajú, podajú tichá noc sveta. Svetlé má maštalôčka, nad ním nebo, hviezdne očka. Je to sen či skutočnosť? Tu ich veľký pokoj zaletí, dnes sa tešia ľudia ako deti.